Vítajte v príbehu jedného z najvplyvnejších technologických gigantov našej doby. Dnes sa ponoríme do fascinujúcej histórie spoločnosti Microsoft, ktorá formovala digitálny svet, ako ho poznáme. Microsoft je viac než len softvérová firma, je to symbol inovácie a neustáleho vývoja. Jeho produkty a služby sa stali neoddeliteľnou súčasťou našich životov, či už v práci, pri komunikácii alebo zábave. Táto spoločnosť prešla neuveriteľnou cestou od skromných začiatkov až po globálne impérium. Jej príbeh je plný prelomových momentov, strategických rozhodnutí a neúnavnej snahy o technologický pokrok. Pripravte sa na objavovanie zaujímavostí, ktoré stoja za úspechom Microsoftu. Spoločne preskúmame, ako sa zrodila vízia, ktorá zmenila svet. Príbeh Microsoftu sa začal písať v roku 1975, v dobe, keď osobné počítače boli ešte len v plienkach. Bolo to obdobie plné nadšenia a neobmedzených možností pre tých, ktorí verili v silu technológií. Dvaja mladí vizionári, Bill Gates a Paul Allen, stáli pri zrode tejto legendy. Ich priateľstvo a spoločný záujem o programovanie položili základy pre budúcu globálnu korporáciu. Miestom založenia nebolo žiadne technologické centrum, ale nenápadné Albuquerque v Novom Mexiku. Práve tam sa začala písať prvá kapitola tohto pozoruhodného príbehu. Ich prvým produktom bol interpret jazyka BASIC pre mikropočítač Altair 800. Tento softvér umožnil používateľom komunikovať s počítačom jednoduchším a intuitívnejším spôsobom. Zaujímavosťou je, že Gates a Allen vyvíjali tento softvér bez priameho prístupu k samotnému Altairu 8700. Spoliehali sa len na technické manuály a vlastnú genialitu. Celý vývoj prebiehal na emulátore, ktorý si sami vytvorili. Táto neuveriteľná vynaliezavosť svedčí o ich odhodlaní a schopnosti prekonávať prekážky. Ich úspech s Basicom pre Altair bol prvým krokom k dominancii v softvérovom priemysle. Ukázali, že softvér je rovnako dôležitý ako hardvér, ak nie dôležitejší. Tento raný úspech im dodal sebadôveru a zdroje na ďalší rozvoj. Položili tak základný kameň pre budúce inovácie, ktoré zmenili svet. Skutočný prelom pre Microsoft nastal s príchodom operačného systému Windows. Tento produkt navždy zmenil spôsob, akým ľudia interagujú s osobnými počítačmi. Prvá verzia, Windows 1.0, bola predstavená v roku 1910. Priniesla grafické užívateľské rozhranie, ktoré nahradilo dovtedy dominantné textové príkazy. Používatelia mohli poprvýkrát ovládať počítač pomocou myši a ikon. To výrazne zjednodušilo prácu a sprístupnilo počítače širšej verejnosti. Windows 1.0 však nebol okamžitým hitom, ako by sa mohlo zdať. Trvalo nejaký čas, kým si používatelia zvykli na nový spôsob interakcie. Napriek počiatočným výzvam položil Windows 1.0 dôležité základy pre budúci úspech. Bol to prvý krok k masovej adopcii grafických operačných systémov. Skutočný fenomén prišiel s vydaním Windows 95 v roku 1990. Táto verzia bola obrovským komerčným úspechom a kultúrnym míľnikom. Windows 95 priniesol vylepšené grafické rozhranie, tlačidlo Štart a podporu pre plug and play. Tieto inovácie urobili počítače ešte prístupnejšími a užívateľsky prívetivejšími. Marketingová kampaň pre Windows 95 bola legendárna a stála milióny dolárov. Pomohla vytvoriť obrovský humbuk a očakávania pred jeho uvedením na trh. Vydanie Windows 95 zmenilo interakciu ľudí s počítačmi navždy. Z osobného počítača sa stal bežný nástroj v domácnostiach a kanceláriách po celom svete. Microsoft sa vďaka Windows stal dominantným hráčom na trhu operačných systémov. Jeho vplyv na technologický priemysel bol nepopierateľný a trvalý. Na začiatku internetovej éry bol Microsoft prekvapivo skeptický voči jeho potenciálu. Spoločnosť sa spočiatku sústredila na svoje tradičné softverové produkty. Toto počiatočné váhanie sa však rýchlo zmenilo na strategické uvedomenie. Bill Gates si uvedomil, že internet je budúcnosťou a Microsoft musí byť jej súčasťou. Spoločnosť rýchlo preorientovala svoje priority a začala masívne investovať do internetových technológií. Bolo to kľúčové rozhodnutie, ktoré formovalo jej ďalší vývoj. Výsledkom bol vývoj webového prehliadača Internet Explorer.
Ten sa stal priamym konkurentom vtedajšieho lídra, prehliadača Netscape Navigator. Internet Explorer sa v 90. rokoch stal dominantným prehliadačom na trhu. Jeho integrácia s operačným systémom Windows mu poskytla obrovskú výhodu. Zaujímavosťou je, že Internet Explorer bol pôvodne súčasťou balíka Windows 95+. Bol to doplnok, ktorý si používatelia museli zakúpiť samostatne. Neskôr sa však Internet Explorer stal neoddeliteľnou súčasťou operačného systému Windows. Toto rozhodnutie viedlo k dlhoročným antimonopolným sporom. Napriek kontroverziám pomohol Internet Explorer masívne rozšíriť prístup k internetu. Milióny ľudí sa vďaka nemu poprvýkrát pripojili k celosvetovej sieti. Microsoft tak preukázal svoju schopnosť rýchlo sa prispôsobiť meniacim sa trendom. Zmenil svoju stratégiu a stal sa kľúčovým hráčom v internetovej revolúcii. Microsoft je známy nielen svojimi vlastnými inováciami, ale aj strategickými akvizíciami. Tieto kroky mu pomohli rozšíriť portfólio a posilniť pozíciu na trhu. Spoločnosť neustále investuje do výskumu a vývoja nových technológií. To jej umožňuje zostať na čele technologického pokroku a ponúkať špičkové riešenia. Jednou z najvýznamnejších akvizícií bol nákup profesionálnej sociálnej siete LinkedIn. Táto transakcia v hodnote 26,2 miliardy dolárov prebehla v roku 2016. LinkedIn posilnil pozíciu Microsoftu v oblasti cloudových služieb a podnikových riešení. Integroval sa s produktmi ako Office 365 a Dynamics 365. Ďalšou kľúčovou akvizíciou bol nákup komunikačnej platformy Skype v roku 2011. Microsoft za ňu zaplatil 8,5 miliardy dolárov. Skype sa stal dôležitou súčasťou komunikačných nástrojov Microsoftu. Jeho technológia bola integrovaná do produktov ako Links a neskôr Teams. V roku 2018 Microsoft získal platformu pre vývojárov GitHub za 7,5 miliardy dolárov. Tento krok bol strategický pre posilnenie vzťahov s vývojárskou komunitou. GitHub je kľúčový pre open source vývoj a cloudové služby Azure. Akvizícia ukázala záväzok Microsoftu voči otvoreným technológiám. Tieto akvizície výrazne rozšírili portfólio Microsoftu a posilnili jeho pozíciu na trhu. Spoločnosť sa tak stala ešte diverzifikovanejšou a odolnejšou. Zaujímavosťou je, že Microsoft bol v roku 2016 blízko akvizície spoločnosti Salesforce. Táto transakcia v hodnote 55 miliard dolárov sa však nakoniec neuskutočnila. Tieto strategické kroky ukazujú dynamiku a ambície Microsoftu. Spoločnosť neustále hľadá príležitosti na rast a inovácie prostredníctvom akvizícií. V súčasnosti sa Microsoft intenzívne zameriava na cloudové služby, predovšetkým na platformu Azure. Azure je jedným z najrýchlejšie rastúcich segmentov spoločnosti. Cloudové technológie sú kľúčové pre moderné podnikanie a digitálnu transformáciu. Microsoft sa snaží byť lídrom v poskytovaní týchto služieb. Ďalšou prioritou je umelá inteligencia, AI, do ktorej Microsoft masívne investuje. AI je integrovaná do mnohých produktov a služieb, od Office po Azure. Spoločnosť vidí v AI obrovský potenciál pre inovácie a zlepšenie používateľských skúseností. Je to kľúčová technológia pre budúcnosť. Herný priemysel je tiež dôležitou súčasťou stratégie Microsoftu prostredníctvom značky Xbox. Xbox je silným konkurentom na trhu herných konzol a služieb. Microsoft sa snaží prispôsobovať meniacim sa potrebám trhu a technologickým trendom. Flexibilita a adaptabilita sú pre neho kľúčové. Cieľom je zostať lídrom v oblasti technológií a formovať budúcnosť digitálneho sveta. Spoločnosť neustále hľadá nové príležitosti a výzvy. Zaujímavosťou je záväzok Microsoftu k uhlíkovej neutralite do roku 2030. Spoločnosť sa snaží minimalizovať svoj ekologický dopad a podporovať udržateľnosť. Aktívne investuje do obnoviteľných zdrojov energie a udržateľných riešení. Je to dôležitá súčasť jej korporátnej zodpovednosti. Microsoft sa tak snaží nielen inovovať, ale aj prispievať k lepšej budúcnosti. Jeho vízia presahuje rámec čisto technologického pokroku. Príbeh spoločnosti Microsoft je príkladom, ako sa dá uspieť v rýchlo sa meniacom technologickom prostredí. Je to príbeh o neustálom prispôsobovaní sa a inováciách.
Od skromných začiatkov v Albuquerque až po globálne impérium, Microsoft prešiel dlhú cestu. Jeho história je plná zaujímavostí a prelomových úspechov. Spoločnosť formovala moderný svet a spôsob, akým pracujeme, komunikujeme a zabávame sa. Jej vplyv je cítiť v každom kúte digitálneho sveta. Microsoft je dôkazom, že s víziou, odhodlaním a neustálou snahou o inovácie je možné dosiahnuť neuveriteľné veci. Jeho príbeh inšpiruje milióny ľudí po celom svete. Ďakujeme, že ste sa s nami vydali na túto cestu históriou a zaujímavosťami spoločnosti Microsoft.